To je Katka, naša mama, ale vo všeobecnosti to je drozd plavý alebo Turdus philomelos. Pred niekoľkými dňami si vybrala toto miesto na balkóne, aby tu zniesla vajíčka svojho potomstva. V jednom z tých vajíčok som aj ja, v tom najguľatenejšom a najkrajšom, aké tam je. Mama Katka je tá upravenejšia, menej strapatá a vyzerá ladnejšie. Oco si vyskúšal, ako pohodlne sa sedí v hniezde na stavbe, ktorého sa ako samček nezúčastnil, veď akože ináč. Ale aspoň strážil okolie pred nebezpečenstvom počas tých 3 dní, čo to trvalo. Drozdy majú v jednej znáške spravidla 3 až 5 vajíčok. Samička znáša jedno vajíčko denne, zvyčajne skoro ráno a začína pevne sedieť na vajíčkach až po znesení predposledného alebo posledného vajíčka. Tým sa zabezpečí, že sa všetky mláďatá vyliahnú približne v rovnaký čas. Ja budem mať 5 súrodencov, aj keď o jedného neskôr prídeme, a bola som z toho veľmi smutná. Povolenie na stavbu hniezda si Katka nepýtala, to miesto sa jej páčilo a s týmto problémom si hlavičku nelámala. Prenajímatelia jej pridali na balkón misku s čistou vodou a veľmi rýchlo si na to zvykla. Mama už robí poriadky. Všimnite si môj perfí špankový účes. Ja som sa vyliahla prvá a zanedlho po mne aj moja ségra. Čauko svet! Teda, zatiaľ vidím len samú tmu a počujem divné zvuky, ale niečo podstatnejšie už funguje na 100%. Môj zobák. Prišla prvá šťavnatá dažďovka a poviem vám, bol to riadny boj ju prehltnúť. Súrodenec vedľa mňa sa tu ešte len spamätáva zo škrupiny a ja už tlačím druhý chod. Musím rýchlo rásť, nech som najväčšia v kvetináči. Mama nás krmi najmä mäkkou potravou bohatou na bielkoviny, dažďovkami, húsenicami, hmyzom a slimákmi. Okrem hmyzu a červov nepohrdneme neskôr aj bobuľami. Starostlivosť o mláďatá je veľmi intenzívny a dobre organizovaný proces, na ktorom sa podieľajú obaja rodičia. Prvé dni po vyliahnutí nemáme vyvinutú vlastnú termoreguláciu a nemáme perie. Katka nás preto väčšinu času prikrýva vlastným telom a v prvých dňoch zahrieva, oco nosí väčšinu potravy. Neskôr krmia obaja rovnako intenzívne. Mama si obzerá oko, ktoré na ňu neustále čumí, ale zvykla si, nerobí to nič zlé a takto berie ako takého strážcu. Máme v sebe zabudovaný GPS senzor na jedlo. Ešte ani nevlastníme oči, no len čo zacítime zmenu tlaku vzduchu alebo otrasy na okraji hniezda, náš krk vymrští hlavu nahor rýchlejšie ako pružina. A pritom mama sa bola len napiť, žiadne papanie na obzore, otec sa kdesi fláka a Katka kontroluje, čo sa dá. Počasie bolo zatiaľ dobré, zima nie je, ale mám pocit, že sa zatiahlo a slniečko už toľko nehreje, ešte že je tu naša mama Katka.
Pribudol k nám nový súrodenec, rodina sa rozrastá a všetci sú happy, najmä naši susedia, tí veľkí dvojnohí bez operencií. Vyzerám ako surové kuracie krídelko z obchodu, ktoré niekto zabudol v chladničke a na hlave mi trčí skinhead účes zo pár chlopkov. Oči mám zatiaľ len dve obrovské čierne hrče nakreslené fixkou pod kožou, takže nevidím absolútne nič, ale môj sebavedomý imič to rozhodne nekazí. Krmia nás aj 100 až 150 krát za deň. Sme 4. Ostalo len jedno vajíčko, ktorému sa veľmi nechce na svet. Tlačíme sa telo na telo, teda rúžová koža na rúžovú kožu, a všetci čakáme na tú jednu poslednú neodbalenú zásielku. A úprimne, vôbec sa tomu nášmu poslednému súrodencovi nedivím, že tam vnútri ešte stále špekuluje. Kým my sme sa zosypali von bez rozmýšľania ako bezhlavý kamikadze, on si cez tú vápencovú škrupinu pozorne vypočul, čo sa tu vonku deje. Počasie. Žiadny luxusný rezort, ale veterný balkón. Menu. Výhradne živé, krútiace sa dažďovky, žiadna pizza a konkurencia 4 hladné krky, ktoré sú ako bezodné studne. Keď oco pristane na okraji hniezda, celá naša postielka sa zatrasie. V tej sekunde všetci nahodíme svoj hviezdny pózovací štýl. Vyvrátim ten svoj holý krk nahor, hlavou mi to kýva zo strany na stranu ako pokazenému robotovi a roztiahnem tie moje rúžové pahýlové krydelká do strán, ako by som chcel objať celý vesmír. Teda aspoň tí, čo nedrychmú. Rodičia sa fakt starajú. Na tomto zábere a v tento moment isto uhádnete a rozoznáte moju maličkosť od ostatných hladošov. Po obede sa ukázalo na oblohe slnko a hneď to vyzeralo na pekný a teplý deň, hic nebol, ale na začiatok leta to celkom ušlo. Mama nosí stravu o dušu. Môže do nás pchať nespočet červíkov, či hociaké tlsté husenice, nikdy nepovieme nie, dosť, stačilo. Na svet sa už začal hlásiť aj náš najmladší braček. A je už vonku. Sme plná zostava. Ďalšie zábery budú obrazom nášho všedného dňa, jedenie, kakanie, raz príde oco, inokedy mama, donesú niečo pod zub, teda do zobáku. A takto to ide celý deň dookola.
Katka sa započúvala. Oco sa hlási, že za chvíľu príde. Jeho starostlivosť je príkladná. Zo dňa na deň sme väčší, dobrá strava sa prejavuje a momentálne je hniezdo veľkosťou tak, akurát aby sme sa tam pohodlne pomestili všetci piati. Mláďatá drozdov sa liahnú starostlivo zbalené do sveta, v ktorom je všetko načasované na maximálnu efektivitu. Oči sa im začínajú pomaly pootvárať okolo 4. až 5. dňa po vyliahnutí. Plne a bez problémov vidia až okolo 7. až 8. dňa, kedy už dokážu jasne zaostriť na rodičov a svoje okolie. Vyvinúť plne funkčné oči a zrakové centrum v mozgu vyžaduje obrovské množstvo živín a energie. Ak by samička musela do vajíčka vložiť dostatok zásob na kompletný vývin zraku aj peria, vajíčko by muselo byť oveľa väčšie a jej vlastné telo by to výrazne zaťažilo. Drozdy preto stavia na stratégiu rýchlo von z vajíčka a vývin dokončíme z potravy, ktorú prinesú rodičia. Prvé dni života strávi mláďa výhradne na dne tmavého, hlbokého hniezda pod bruchom matky. Na to, aby sa nakrmilo, zrak vôbec nepotrebuje. Reaguje na otras hniezda a závan vzduchu, keď rodič pristane na okraji. Vtedy len mechanicky vystrie krk a otvorí do korán svoj výrazný žltý zobák. Prvý hladný krk, čo vystrelil, to som samozrejme ja, ako ináč. Rodičia hniezdo neustále strážia. Ak sa priblíži predátor, strakatý vták, mačka, človek, hlasno varujú a môžu na narušiteľa aj útočiť či predstierať zranenie, aby odpútali pozornosť. V našom prípade sa motala okolo sojka a evidentne ju to hniezdo zaujímalo, zasiahli aj dvojnožci bez peria,
ktorí voči narušiteľovi bezpečia tiež zasiahli. Sedím si, natlačený na svojich súrodencoch v našom hniezde suchej trávy a jemných stebiel. Hneď vedľa nás sa tyčia husté, zelené steblá. Pre nás je to doslova obrovský prales, ktorý nás chráni pred vetrom. Všetci piati okamžite zakláňame hlavy s takou silou, až sa nám trasie celé telo. Otvárame zobáky do Korán, ako najviac vieme. Naše zobáčiky svietia jasnou oranžovou farbou, aby nás mama alebo tato neprehliadli. Katka dodržiava pitný režim, dnes je pomerne horúco a teraz po obede slnko pripeká viac. Stále nás aj kontroluje, či nám niečo nechýba. Máme na sebe len trochu jemného sivého páperia, takže cítiť teplo tiel ostatných súrodencov je ten najlepší pocit na svete. Je večer, schladilo sa, je čas večere a rodičia sú najaktívnejší pri nosení jedla práve takto podvečer. Sme ako sardinky, naukladané v konzerve, sme čoraz väčší a väčší, čoskoro nám bude v hniezde tesno. Dnes sa toho veľa neudialo, len jeme a spíme. Drozdy majú mimoriadny hudobný sluch a dokážu napodobňovať zvuky okolo seba. V mestách často zakomponujú do svojho ranného a večerného spevu zvuky sirén, melódie mobilov, hvízdanie ľudí alebo aj klaxóny aut. V prírode drozdy spievajú hlavne za úsvitu a pri západe slnka. V mestách ich však pouličné osvetlenie a hluk dopravy často zmetú alebo prispôsobia, takže spievajú aj uprostred noci, kedy je v uliciach ticho. V jeseni drozdy milujú popadané jablká, hrozno alebo bazy. Ak ovocie na slnku trochu skvasí, drozdy sa z neho dokážu doslova opiť. Potom lietajú trochu cikcakovo, bývajú odvážnejšie a hlučnejšie než zvyčajne.
Pekné počasie sa hneď po obede zhoršilo. Obloha sa zatiahla, asi z toho bude dážď. Ešte nikdy som to vo svojom živote nezažila, za tých zopár dní, čo som na svete. Nevyzerá to dobre, trochu sa bojím. Je to OK. Mama vyzerá síce aj s otcom ako zmoknuté sliepky, nám je zima, ale nepršalo na nás toľko, balkón nás trochu chránil pred vodou. Neviem, čo sa stalo, ale ráno, keď som sa zobudila, zistila som, že sme o jedného menej. Čo sa stalo, neviem. Ale prišli sme o bráčeka, čo sa vyliahol posledný. Všetkým nám to je ľúto, no prazde žalúdky túto bolestnú spomienku rýchlo zatlačilo do pozadia, krky sme naťahovali za červíkami o 106. Hniezdo začína byť tesné a Katka s nami v noci nespáva. My sa začíname podobať na malé chlpaté, večne hladné tenisové loptičky natlačené v jednom malom košíku. Pre mamu nastáva moment zvaný idem na nákup, teda prespať na vedľajší konár. Máme vlastnú termoreguláciu a v hniezde je aj tak plno ako v mestskej hromadnej doprave v piatok po obede. Kým sme boli malé, mama fungovala ako živá perina. Teraz však máme toľko vlastného tepla, že keby na nás v noci zalahla, hniezdo by sa zmenilo na fínsku saunu. Mamička si tak konečne môže dopriať luxus, ktorý nezažila 2 týždne. Roztiahnuť si krídla a narovnať si chrbticu po 2 týždňoch nepretržitého sedenia v detskej izbe. Už vidíme dobre a preto reagujeme na rodičov a vidíme, odkiaľ prichádzajú. A takéto červíky patria najprv do môjho brúška. Rodičia hľadajú pre nás stále viac potravy a ak ju práve nehľadajú, poletujú po okolí alebo posedávajú na najbližších konároch na skok od hniezda. Aj keď sedia obďaleč, dávajú pozor a akýkoľvek podozrivý šuchot v okolí, šliapnutie mačky alebo prudší pohyb v tráve okamžite aktivuje poplach, ktorým odpútajú pozornosť od hniezda na seba. Keď mláďatá drozda vyrastú do tohto štádia, z malých bezvládnych ufotvorov sa stávajú hyperaktívne chlpaté guličky. Toto obdobie je pre nich absolútne kľúčové. Ide o prechod z bezpečného hniezda do drsnej reality vonkajšieho sveta. Rodičia sa nezastavia od úsvitu do súmraku. Kým pri malých mláďatách stačilo nosiť potravu každých 15 až 20 minút, teraz dospelé drozdy lietajú s plným zobákom červov a húseníc pomaly každých pár minút.
Reakcia na prílet rodiča je obrovský hluk. Mláďatá pískajú, mávajú krídlami a doslova sa snažia rodičovi vsunúť celý zobák až do hrdla. Drozďatá sa už neuspokoja s tým, že len ležia a čakajú na jedlo. Začína sa pre ne obdobie intenzívneho tréningu. Keďže sú veľké, neustále sa strkajú, šliapu po sebe a bojujú o najlepšie miesto. Mláďatá už nesedia vo vnútri, ale často balansujú priamo na okraji hniezda. Kým doteraz pri akomkoľvek podozrivom zvuku okamžite prikrčili hlavy k dnu hniezda, teraz reagujú úplne opačne. Zvedavo naťahujú krky, pozorujú okolité lístie, lietajúci hmyz či dokonca človeka s fotoaparátom. Trávia veľa času zobákovaním vlastného peria. Rozotierajú si po ňom tuk z kostrčovej žľazy, aby bolo perie nepremokavé a pripravené na prvý let. Mnoho ľudí si myslí, že vtáčatá odlietajú z hniezda až vtedy, keď viem dokonale lietať. Pri drozdoch to tak nie je. Mláďatá opúšťajú hniezdo ešte v momente, keď nevedia lietať. Len plachtia alebo pobehujú po zemi a skáču po nízkych konároch, takže keď jedného rána oko zasa pozeralo svojim sklenením pohľadom do hniezda, uvidelo ho prázdne, ja a moji súrodenci boli preč.